To je on, neuveriteľné, veď on sem prišiel za ňou. Čo sa stalo? Nič, len som si niečo zabudla a mám to u Ferryho. Ferryha, je tu ten chlapec, práve sem prišiel. Ktorý? No ktorý asi ten princ? Čože? O, Allah, zmiluj sa, snáď si mu nepovedala, že k nám večer prídu na pitačky. Alebo ťa prišiel uniesť, preboha, to snáď nie. Veď si povedala, že sa to skončilo, čo ak bude chcieť ísť dnu? A čo ak pôjde hore? Ale aké hore? Ja sa bojím, že bude chcieť ísť k nám. Zavolaj mu a nejako ho odožeň, zavolaj mu! Nedostupný. Mami, musím tam ísť a porozprávať sa s ním. Zbláznila si sa, neexistuje. Mami, musím sa s ním porozprávať, inak pôjde hore a všetko sa... Teda, príde a už sa z toho nevyvlečieme. Pustím ho, prosím. Oh, ty ma raz pripravíš o rozum, Ferryha. Čo mám s tebou robiť? Upokoj sa a vydýchajme sa. Poď, tvár sa ako nič, poď. Mehmet, ideme do obchodu, dobre? Keby sa otec pýtal, tak mu to povedz, áno? Počúvaj, odveď ho do parku a porozprávajte sa tam. Nech si mi na očiach. Ahoj. Čo máš s Perou? Nič, poď sa porozprávať. Veď cestou do školy sa porozprávame, nie? Nejdem do školy. Tak rozprávaj. Chcem ti povedať to, čo som vtedy nedokázal. To, čo si chcela počuť. Ale už nechcem. Neurážaj sa. Emir... Odíď. Pozri sa mi do očí. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa, tak sa na mňa aspoň pozri. Odíď, prosím ťa. Je koniec. Akože koniec? Včera ešte nebol. A dnes zrazu je? Odiď, prosím ťa. Tak mi to povedz do očí. Povedz mi to do očí. Potom pôjdem. Kam ideš? Čo sa stalo? Čo sa stalo, dievčatko moje? Čo sa stalo? Čo je, cerenka moja? No tak, povedz mi, čo je. Mami, poďme dnu. Ach, preboha.